Vyhľadané záznamy v produkte Obchodný vesník môžete mať jednoducho prístupné v službe Moje rešerše. Výsledky vyhľadávania si môžete uložiť prostredníctvom odkazu Uložiť požiadavku. Zobrazí sa vám formulár pre uloženie požiadavky, kde zadáte názov požiadavky. Pre prehľadnosť si môžete požiadavky ukladať do zložiek. Zložku, do ktorej sa požiadavka uloží, si vyberiete v rolovacom menu s názvom Uložiť do zložky. Ak zložka neexistuje, jednoducho ju vytvoríte vpísaním jej názvu do pola Nová zložka. Zároveň máte možnosť automatického monitoringu uložených požiadaviek, ktoré EPI-systém vyhodnocuje vždy po aktualizácii dát a výsledky vám zasiela prostredníctvom e-mailu. Túto funkciu nastavíte zaškrtnutím políčka s názvom Automatický monitoring e-mailom vo formulári pre uloženie požiadavky. Kliknite na Uložiť. Periódu zasielania si môžete upraviť v nastavení cez odkaz Moje rešerše po kliknutí na odkaz Zmeniť nastavenia automatického monitoringu v časti Perióda zasielania e-mailov s výsledkami automaticky monitorovaných požiadaviek. K uloženým požiadavkám sa vždy dostanete prostredníctvom odkazu Moje rešerše po prihlásení sa na portál EPI.